Tento podcast vám prináša realitná kancelária Direct Real. Pohodlne sa ostate vo vašej pohovke a vypočujte si tú našu. Pohovka! Ahojte, vítam vás v ďalšom dieli uh, našej pohovky. Uh, dnešným môjim hostom je... Huh. Richard Sulik. Áno, Nebola som si istá s tým prvým menom. Nie. Je to vlastne, ja som vás chcela akože pomenovať, čo všetko ste, ale začala by som teda, že Ah Richard Sulik. No, Dobre. ja som už bol toľkokrát pomenovaný, že? No veď práve. no. Veď že... toto, no. Uh, ja som si vás zavolala, teda akože ste vnímaní hlavne v politike, ale mňa zaujímate teda hlavne ako človek, pretože si myslím, že máte za sebou celkom zaujímavú aj detstvo, aj mladosť, aj pomalé dospievanie. Ešte nie ste úplne dospelí ako chlap. Ďakujem. V pohode. A chcem sa opýtať, čiže toto celé sa volá, že pohovka. Mali by ste sa tu cítiť príjemne. A keď sa povie pohovka, gauč, detstvo, čo sa vám ako keby vynorí z detstva? Prvá myšlienka. Sankovanie s otcom. To takto spontánne mi teraz napadlo. A kde ste sa sankovali? Na Slovensku alebo v Nemecku? Na Ostredkoch. Vlastne niekoľko rokov a tam urobili kopec. Aha. To bolo také zvláštne, že to bola iba rovina, park. Mhm obchodný dom budúcnosť, ktorý postavili v 71. Mm -hmm. A potom tam vzniklo z ničoho nič, z večera do rána taký kopec, zase nejaký stavebný materiál, zase paliviny. No a v zime tam bola výborná sankovačka. Čiže ste sa sankovali? A oče sme tam brával sankovať. Mm -hmm. Teda ja si spomínam na štedrý večer, kedy... To, to bol ešte bol v... sneh. Vtedy bol sneh, mm -hmm. áno, ale štedrý večer bol práve bol pre mňa vždy najdlhší deň v roku, lebo ja som sa od rána už tešil na tie darčeky a kedy príde Ježiško, som furt vyhliadal, či už ten Ježiško neprišiel a, a, ja som musel toľko podmienok splniť a ešte, ešte som si musel izbu upratať, ešte som musel všetko zjesť, ešte s otcom teda sankovať. Jasné. A, a dokedy ste verili v Ježiška? Ja neviem, 6 rokov alebo päť. Dokedy mi to rodičia tam vtlkali do hlavy. Jasné, že Ale ono potom ich to prešlo. Uh -huh. a každopádne mal som ono, že 4 roky ja som sa nevedel na to Ježiška uh -huh. dočkať a som furt vyhľadal. A potom mama niečo hovorí, chod zobrať niekam niečo, vy nesmete. Vrátim sa a je tam. A už bol tam. A práve tam bola. Uh -huh. Ježiš, ty si ho prepásol. Uh -huh. Teraz tu bol, vieš, sa ďalej. No, tak tak uh áno, raz, raz príde a, vy ste sa presťahovali do Nemecka, keď ste mali os... 8... my sme emigrovali ano, v 1980, tak, 1980 roku, keď ja som mal 12. 12, aha dobre, a aké to bolo ten pocit, že zrazu ste niekde úplne inde? No, to bola jedna obrovská, dobrodružná <hým> cesta, milión peň nových zážitkov. Ja som to teda vnímal ako veľmi pozitívnu vec. Aj ten život tam bol lepší, aj, mm -hmm. aj taký voľnejší, mohlo sa cestovať, mohlo sa podnikať. A napriek tomu, 10 rokov neskôr, keď už u nás bola revolúcia v 89., tak chcel som sa vrátiť a som sa aj vrátil. No a to som sa chcela opýtať, že prečo ste sa vrátili? Teda nie, že by som nebola nejaká akože nacionalistka, alebo že by som nemala rada Slovensko, ale Prečo ste sa vrátili? No, lebo sem sa... Tu sa cítim doma. No, Aha. naozaj. Naozaj je to tak. Ja to neviem nejak rozumnejšie vysvetliť. Sem patrím, tu žijem, tu chcem žiť. Uh -huh. Dnes má človek možnosti kdekoľvek ísť, byť. E, po tom, čo e, som dobre predal firmu, ktorú som tu založil. Tak... My mi predbiehate úplne otázky. Počkajte, teraz na ešte Nemecku. Prepačte, tak okej, zase v Nemecku. Tak, no. okay, v Nemecku. <laughs> dobre. <laughs> tak, Aha. ale... A tam, dobre, ale už som ste... sa vrátil, už sme tam, že som sa vrátil z Nemecka práve, Aha, hej? Dobre, tak ešte sa vrátim do Nemecka. Okay. Došli ste tam v 12 vedeli ste jazyk? Nie, nevedel som. Ta, viete, že vedel som, ale, ale bolo to málo. To nestačilo na to. To bola taká tá školská Nemčina. Uh -huh. No a rýchlo som sa ale naučil preto, lebo ja som mal 12 rokov a keď keď zrazu ste v tom prostredí, kde uh -huh. sa hovorí všade, okrem doma, doma sme uh -huh. rozprávali vždy po slovensky. Uh, ne po nemecky talka je v kuse nemecká uh -huh. a všetci spolužiaci a, a, a nejakí známi kamaráti a tak ďalej v obchode, tak toto to sa rýchlo na 12-ročného nalepí. A nemali ste niekedy taký pocit, že naozaj, alebo situácia, že došli ste, ja neviem, do obchodu, do školy a teraz strašne ste chceli niekomu niečo povedať, <laughs> proste, že... Nevedeli no, ste ako? Naposledy som mal takú situáciu, som zažil včera v parlamente, a si Nie, no, jasne, mával som aj také situácie, ale... Ale ja mám ako celkom dobre takú fungujúcu klapačku, čiže tak vynašiel uh -huh. som sa nejak a... Nejak ste to obkecali. Nejak som to nakoniec obkecala. Dobre, a vy, vy ste sa vlastne vrátili a vaša rodina tam zostala v Nemecku. Áno, áno. Mňa ja ešte zaujíma, že vy ste š začali študovať, teda ak som sa dobre dočítala, strojarinu alebo techniku. Nie, fyziku som začal fyziku. študovať v uh -huh. 87. roku. Po to... maturite, ale bola na mňa ťažká, tak som to po dvoch rokoch zdal. Na mňa bola na základnej škole ťažká, takže... Tam som, neviem, ja som, mal, ja som mal výborné známky z tak? fyziky, z matiky, áno, lenže tá vysoká škola fyziky je, je úplne čo iné, ako čo bolo do maturity. To a dobre. A rozhodovali ste sa, že teda, že fyzika a čím ste chceli byť, akože... Nejak... To som až takto detálne neriešil. Mňa tá fyzika zaujímala, ja som bol na strednej škole z nej dobrý, aj mm -hmm. nakoniec viete, fyzika, to sa hovorí fyzika, ale v skutočnosti mm -hmm. je to matematika. Ja, preto mi to nešlo. Je to trochu prekryté fyzikou, keď študujete, napríklad poviem vám, prvý semester som mal týždenný rozvrh taký, že som mal 16 hodín matematiky, 8 hodín fyziky, 4 hodiny chémie. To, to bol moje, moje štúdené no. penzínu, čiže aby ste mali predstavu, volá sa to fyzika, v skutočnosti mm -hmm. je to taká, že aplikovaná matematika. Ja by som vám takto povedal, že ja by som sa po týždni zavesila na... Stienu. A túto myšlienku som mala ja. Aj, no, Áno, nebol tam žiaden hák dobrý, Aha, ale dober. po dvoch rokoch som tú fyziku zavesil na, na klinec. A potom si išli študovať ekonomiu. Áno. To je tiež matematika svojím spôsobom. No a viete čo nie? To je obkecávačka. A to okay. som, tú fyziku som študoval na Technickej univerzite Mníchov. Uh -huh. A v Mníchov ešte jedna renomovaná, možno ešte viac renomovaná univerzita, a to je Ludvík Maximilian. Uh -huh. Univerzita, tam som začal ekonómiu a to bola, to bola Brnkačka. Uh -huh. Tak tam som, tam som študoval rýchlo a úspešne, ale došla revolúcia. A odišli ste. Už sa môžem vrátiť domov. Už sme sa vrátili. Dobre, vrátili ste sa, mali ste 90 koľko rokov? V 90. roku, tedy? mal som 22 rokov. Dobre, a teraz ste došli z Nemecka, to znamená, že mali ste asi aj väčší uh, rozsah, viacej zážitkov, viacej skúsenosti. Vrátili ste sa sem na Slovensko. Aký to bol pocit? Že, aký ste mali pocit z krajiny ako takej? Úplne prvý pocit bol, že nič sa nezmenilo. Mm. Ja som prišiel na to sídlisko, kde som vyrastal tie isté auta na ulici, mm. tí istí ľudia, tam sa nikto nepristahoval, nikto neosťahoval, alebo v nejakom mm. väčšom množstve. Hej. Jasne. Tie, akurát stromy boli vyššie, mm. bolo to väčšie zarastené. Rovnako sivý dom, ak som hovoril, tie isté auta, mm. tí istí ľudia, a 39 tam chodila, tie isté autobusy, všetko rovnaké. Mm. Žiadne domy nepribudli, nič, to bolo normálne, že skanzen, zakonzervované. Mm. To ma tak, to, to má tak ako prvé vyslovenie, že zaskočilo. Hej. Ale na druhej strane, keď som povedzme už to bol pár týždňov a som sa už, aj, už som aj nejakých nových ľudí spoznal, tak som čoraz viac cítil, že, že existuje naozaj niečo ako mentalita v ne nejakom národe, lebo zrazu, zrazu ja som zisťoval, že tí ľudia majú podobné zmyšľanie ako ja. Ja to dnes neviem ani už dobre opísať, Jasné, ale pamätám fakt. si len na to, že to bol taký veľmi príjemný pocit byť doma. Hej, že, ale cítili ste, že je tá čas, že môže sa niečo zmeniť. Hej, že... Že tak ono sa už... Ja som sa vrátil po tom, čo sa niečo výrazne... Ja nie, tak to som nemal o seba. Takúto obavu... V, v Slovensko vtedy zažívalo nepredstaviteľne veľkú mieru slobody najmä tej podnikateľskej, mm -hmm. lebo za tých 30 rokov, čo odtedy prešlo, tak samozrejme úradníci, politici nevymýšľali množstvo nových pravidiel, regulácií, no. lebo však musia nejak obhajiť svoju existenciu. Jasné. Tak dnes, dnes to podnikanie je rádovo ťažšie, náročnejšie z byrokratického pohľadu, ako bolo vtedy. Vtedy bola radosť podnikať. Ja som sa o tom bavila s mojimi rodičmi, lebo oni vlastne celý život podnikali a začínali tiež v 90. rokoch a hovorili, že... Áno, že aj vtedy to bolo že niečo nové, ale teraz proste, že kým vôbec človek začne podnikať, tak má toľko prekážok, že ani nevie, či chce vlastne začať podnikať. Je to tak. Že, je, je to, to tak. No? Môžem trošku vám narušiť koncept dá na niečo, teda No jasné, dajme povedať. o politike. Ďakujem. Áno, bude to o politike. Včera parlament schválil kilečko. Kilečko. Dobre. Dva chileč, už druhé. No. Čo je 198 opatrení zlepšujúcich podnikanie. Áno. A možno, že dve tretiny z týchto opatrení je, že rušíme nejakú reguláciu. Ja len... Birokraciu? Áno, nejakú. Hej, Nejaká napríklad bohu. máte nejakú povinnosť každé dva roky robiť nejakú kontrolu. Áno, A to sme teraz predlžili na každé štyri roky. Nejakú máte bohu. povinnosť písať nejaký výkaz, to sme zrušili. Mm -hmm. A takéto veci, ja mám z toho neskutočnú radosť práve preto, lebo ja. podnikal som vtedy v tom 90. -tom. Pozdravte vašich rodičov Pozdravím. od januára by sa mali. Teraz sa to bude samozrejme Musia sa tie... To bol schválený balík, taký ten balík a teraz to musí ešte všetko viesť do praxe, takže od januára to bude platiť v plnom rozsahu. Super. A toto ma vlastne zaujíma, že vy keď ste vtedy začali podnikať, uh, ako vás napadlo, že idete podnikať, vy, vy ste um, vlastne môžem povedať, že fax copy, uh, tlačiarne a tieto veci, že ako vás napadlo, že toto? Začali sme s kopírkami. Uh -huh. No mňa to až tak veľmi nenapadlo, ja som mm -hmm. vtedy skúšal podnikať so všetkým možným. ja som vyvážal do, do Nemecka Aj. drevené palety, mm -hmm. eh, raz dokonca cestnak, medené klince, dovážal som kopírky, dovážal mm -hmm. som vrtačky, a dovážal som také špeciálne merače, to, čo tu kto potreboval. Jasne. A toto sa tak vykryštalizovalo vy, a, a po takých tých v tom roku 90, od, od marca mm -hmm. 90 do, do konca roku 90. Za tých 9 mesiacov sa toto tak vykrištalizovalo ako niečo, čo by mohlo byť naozaj e, také, solidné podnikanie na Že veľa rokov do budúcna. A aj nakoniec bolo, však tá firma no, Faxcopy dodnes existuje. Mm -hmm. no. A ešte veľakrát sa mi stane, že sa mi pokazí tlačiareň a idem si tam dať niečo vytlačiť. Ešte, takže... ešte zákaznička by Ale áno, to áno najčišie, ja to. som aj diplomovku som si tam dávala tlačiť, a, takže, a. takže je to v poriadku. A dobre. A máte teda podnikate, darí sa vám, všetko je v podstate. Nie, nie, nepodnikám, ja som tú firmu nie, predal vtedy, 2000... Ja vtedy, ja, vtedy áno, vtedy tá... som, vtedy som. Idem k tej politike. Vtedy som podnikal, vtedy sa mi darilo, to to bolo, to bolo také, že vy ste ráno nevedeli, čo večer bude, to bolo mm -hmm. absolútne úžasná úžasná doba vtedy a bola to obrovská radosť podnikania Táto firma prudko rástla. Prvého zamestnanca som zamestnal, ja čo som zamestnal, bolo, bol 1. február 1991. Mm -hmm. To bol môj prvý vlastný zamestnanec. A, Dobrý pocit, no. A možno, že 6-7 rokov, dnes som ich mal 200. Čiže, čiže, ako, to bolo úžasné niečo. No. Dobre, a dali sa vám, všetko je v poriadku. Prečo ten razantný krok, že si trošku poničíte zdravie a idete do politiky. Tak to viete, čo, to nebol až tak razantný krok. Ja som teda začal v tom 90. roku podnikať, od uh -huh. 91. už s touto firmou Faxcopy a v 98. Už, už tá hlavná fáza expanzie bola ako tak uzavretá, aj ten trh už bol nasytený, boli uh -huh. sme jednička na trhu. A viete, no, keď je som dobre, dobrý dala tancovať, čiže ja som Aha. začal študovať tretíkrát v 1998 ekonómiu. V 2001, to bolo vlastne 10 rokov môjho podnikania, už ano. ma to skratka až tak veľmi nenaplňalo. Tak už ste si splnili určité mety. Áno, a mal som ešte, mal som práve, že ešte... Áno, aj som si splnil nejaké cieľe, aj som sa najmä zabezpečil finančne, ja ale hlavne mal som chtíča ešte raz zažiť takéto vzrušo a takéto dobrodružstvo. Začať a, niečo. Áno, tak robil som na reformu, potom som bol šéfom smetiarov a potom v 2008 spolu s so pár ďalšími kolegami sme založili SAS. Áno, no ja sa vrátim ešte k tým smetiarom, lebo ja neviem, či to je pravda, ale o... Smetia sa hovorí, že to je normálne, že mafia, lebo že to je tak dobrá práca, že tam ľudia čakajú na tú prácu. Je to pravda? Nie, nie, to nie je pravda. Nie no je to, a, tak, ako, tak... Ja prečo? Zič, prečo to My sme to... My sme to nazývali, že surfovačka, mm -hmm. lebo na tom, na tom na smeťarskom aute vzadu, keď sa držíte mm -hmm. a ide, tak to vyzerá, aké by surfovalo. Akože nemusím úplne všetko napríklad zažiť? Nie je to u nás. <laughs> ale skúšali ste môže to? Môže byť, že v nejakom Berlíne, mm -hmm. tam viem, že tam tá, tá turecká komunita to má pevne v rukách mm -hmm. a tam ale aj platia, teda rádovo vyššie platy. Mm -hmm. a, ale u nás akože my sme mali dostatok smetiarov, to je pravda a už keď sa niekto tam akože zapracoval a bol povedzme vedúci, ten, ten vedúci posádky, to je ten šofer, ano. ktorý tomu celý, celému ten velí. Ten už necíti tak ten smrad, že? Aj to, ale on už aj, my, my sme to mali ľudí, že to boli 20 rokov. Ja keď som nastúpil v 2004, k tým smetiarom, uh -huh. to malo nejakých 400 zamestnancov, tak 5 zamestnancov z nich pracovalo v OLO uh -huh. uh, začalo pracovať v OLO skôr, ako ja som sa narodil. Wow. No ja som narodený 12. januára 1968. 5 zamestnancov nastúpilo do OLA v 67. roku, Čiko, čiže čo? v 2004 tam boli nejakých 37 rokov zamestnaných a nepretržite pracovali pre OLO. Ve tak, takých ľudí tam bolo. Už tak, samozrejme boli dobre do, je to potom zamestnanie, není? Ne, no je, lebo... je to bezpeč, je to isté, smete no. budú vždy, smete sa musia odnášať vždy. Uh, platba za ne je vynúčená, nemáte tam prakticky žiadnu konkurenciu, <laughs> hej, tak hej, hej. sa tam akože, akože a, tí, dobre. ktorí si potrpia na nejakú že istotu a bezpečie toho jobu, tak tí, tí to bolo v pohode. Dobre, ale napríklad stále na Slovensku je také, že keď niekto povie, že je že on je smetiar, že je to ka, ako keby niečo ponižujúce, ale zase to je presne že akože sol na zlato, že Viete si predstaviť, že by sme ich nemali? Že? Ja si to so neviem predstaviť, no takže je to... Kopec vecí sú, sú ponižujúce, alebo, alebo nepríjemné robiť a nevieme mm -hmm. si predstaviť, že by sme ich nemali. No tak taký je život, no niekto... Mm. Moja mama mi vždy rozprávala, keď sa nebudeš dobre učiť, skončíš medzi smetiarmi. Ako dobre. A, a mala pravdu, však som tam skončil, no, vidíte. <laughs> vidíte, mali ste <si> povedať, že <laughs> mami. A ináč to so ma nenapadlo, fakt vlastne. Ale napríklad veľa chlapcov, keď ste, teda napríklad môj otec bol dieťa, alebo vy ste boli dieťa, tak chcelo byť smetiarou, podľa mňa. Ja som nechcel teda... byť smetiarou. Ja no. som mal práve z toho fóbiu, lebo mi mama stále rozprávala, uč sa, lebo skončíš medzi smetiarmi. Pôjdeš tam po 15 na učňovku a budeš robiť smetiara. No. Toto to ma strašila. No. Tak ste tam ako len si to vyskúšať. Ako som že? tam skončil, však ja pri tých mojich známkach sa nečudujem. No. A zlé boli známky? Nie, ježiš, poďme. Dobre, tak poď, poďme ďalej. Lebo poďme ďalej, známky Ja poďme. som akože, a teraz ja trošku zabrnem do politiky, nevadí, že ja mám teda dve deti a jeden z nich navštevuje školu a ja viem, že vaše ministerstvo je aj školstvo teda vašej strany. Ja by som vám chcela povedať, že poďme to inovovať. Aha, tak potom mi vlastne vadí, že ste teraz zabrali do politiky. Pardon, Hej. dobre, okej, okay, pardon. Nie, no, poďme, mali by sme to, to inovovať, je tam hodne veľa čo robiť. No. A ja občas sa s Braňom Grillingom, s ministrom, bavím na túto tému, ale je to zriedka, lebo je vám hmm. sám vlastnej roboty nad hlavu. Verím. A... Viete, aj ten braň sa nenarodil ako, ako rodený minister a tiež teda nastúpil do úplne cudzieho prostredia, tak on, ja viem, že on snaží sa a robí, čo je v jeho silách, ale tá zmena, akým to vy pocítite, to jednoducho bude trvať. Tam je zotrvačnosť obrovská, to je obrovský rezort, ja neviem, s 50 tisíc zamestnancami a viac. No. 70 tisíc učiteľov máme. Čiže je to obrovský rezort, čo on riadi a najväčší rozpočet má vyše 3 miliardy eur. A kým, kým hmm. tento moloch zmeníte, tak to, to jednoducho potrvá. Áno, ale z hodovokonosti včera, jak ma odvolávali v parlamente, tak... A neodvolali vás. To ešte to ešte ide, ešte to... A je, ešte stále. Trvá no. ešte. A koľkokrát vás už odvolávali? Toto je druhýkrát, čo ma odvolávajú. A tak ma, to už ste zvyknutí. Teraz ne? ma odvolávajú, lebo som... Ja vlastne neviem, prečo ma odvolávajú Aha. presne. Nevadí. Ale, ale to zase nie je až tak podstatné. Ale jak ma odvolávali včera, mm. a dnes pobiede to bude možno pokračovať, tak sedel mm -hmm. Braňo Grilling vedľa mňa, tak sme sa chvíľu bavili. A on hovorí, že... To, čo on chcel splniť z nášho volebného programu, tak on to vlastne má splnené, ostáva mu jeden bod a to je, že ide zlúčiť, tam sú tam veľmi veľa školských organizácií, teda a na ministerstve školstva veľmi veľa takých samostatných organizácií, my sme si napísali do programu, že to sa to zlúči do jednej, mm -hmm. ušetrí sa na administratíve, na, na úradníkoch a to vlastne ide spraviť a potom hovorí, že ako ja som celkom ok s tým, má ako sa to vyvíja, ale, ta, ale hovorím vám, to je tak strašne veľa roboty. No, tak... Že to je ešte ďalšie volebné obdobie. Keď ja vy si myslím, že zmeny. sama politika je dosť veľa roboty, si myslím. A vy ste teda aj podnikali, aj ste teda v politike, čo je kvázi štátna sféra. Čo je ťažšie? No, vy potrebujete, na, na, v každej oblasti potrebujete úplne iné vlastnosti a úplne mm -hmm. iné schopnosti a veľmi ťažko sa to porovnáva. A ešte aj tá doba, ja keď som začal podnikať, tak som tu už hovoril, že to hmm. v 90. rokoch bolo podnikanie brnkačka. Jasné. Tak, tak tá politika, takto mne konkrétne v mojom prípade sa tá, môžem povedať, že tá politika je ťažšia. Je, že? Áno, áno. A máte hrošiu kožu? Určite. A mali ste ju aj keď ja ste išli? Ja mám miestami išli... aj také, že dve vrstvy kože. Áno, dve. Sade. Áno, ale nie všade. Aj, ale, Chápem. Ale už keď ste išli do politiky, ste mali, alebo ste sa to museli naučiť? Nie, myslím si, že to je taký, že typ človeka. To mm -hmm. znamená, že asi som to už mal Čiže... aj predtým, predtým to nikoho nezaujímalo, viete, mm -hmm. ale teraz teraz jednoducho treba veľakrát je to aj taká, že falošná mm -hmm. uh, lútosť, hraná úprimnosť a Jasne. ja toto z duše neznášam veľakrát poviem, čo si myslím a je, je potom to Dobrá zlé. vlastnosť, len <laughs> potom sú tam určití ľudia, ktorí to radí zneužijú. Dobre, idem ďalej o tej politiky, aby som sa do toho nezabrdla a... Máte štyri deti? Áno. Štyri. Štyri. Najmladšie má koľko? 12, princeznička. Čiže, no a to som sa chcela opýtať, že aký ste podľa vás typ otca? Ste taký ten prísnejší, alebo ste taký, že tatínko? Aha. Takto, ja som otec, ktorý si vynúcuje pravidla. Uh -huh. Tak to A ste prísnejší. Keď sa dodržia, no to je ako sa to vezme. Keď sa deti držia, moje deti, keď sa držia na pravidlá, uh -huh. tak, tak potom som aj benevolentnejší v tom stanovovaní tých pravidiel. Dám vám príklad. Uh -huh. Mám to druhé najmladšie dieťa, je Hugo. Ten už má tiež 15, ako sa ten Není čas. Bol to nie najmladší? no. Hugo má 15. A teraz samozrejme už puberta, mm -hmm. už už chce chodiť a von a večer a, mm -hmm. a na, tam na diskotéku a tam na koncert a, a, a s kamoškami a s kamošmi samozrejme. No a hovorím mu, do, pýta sa ma, či môže ísť na nejakú mm -hmm. party, hovorím dobre hugy, o desiatej nech si doma. Mm -hmm. to, že platí. A prišiel 21.59, ja som mal takú radosť. No jasné, A keď Respektu. prišiel na budúce, hovorí, oco, a dnes je nejaká taká, že super dobrá party mm -hmm. a zajtra je sobota a ja chcem byť do polnoci. Mm -hmm. A hovorím mu, hugi, môžeš byť do polnoci, ale pamätaj na to, že pokiaľ sa ty budeš držať na pravidlá, tak, tak potom ja budem... Benevolentnejší. O mnoho benevolentnejší v stanovovaní tých pravidiel. No. A, a to, toto, ja mám, ja mám takú radosť, že toto Hugo nielenže chápe, ale aj dodržuje. Tak ale to je super, napríklad, lebo ja mám, že mladšiu sestru a ja keď som v 15-tých presne chcela ísť prvýkrát von, tak máma, že teda, že áno, že do polnoci, toto, toto. To. Moja sestra, kedy dojdeš? No ja viem, dobre, tak dojdi. Hmm. Tak, tak, ale tak. vedela si lepšie zariadiť. No ne, vedela si ju to vydupať <laughs> proste. Čiže, ale vy máte ešte aj staršie deti a najstarší má koľko? Najstaršia je dcera, tá mala teraz 28 rokov. 28. Počkajte, a Filip má... Máme 2094, máme 2022, čiže slečna mala 28 rokov a Filip má... Filip bude mať teraz 27, v oktobri bude mať 27. No a tuto vlastne by som sa chcela k tomuto dostať, že Filip začal ako keby uh, robiť takú aplikáciu alebo takú platformu, o ktorej sa aj písalo. A naposledy včera... Áno, áno. Uh, má to, ako keby podľa vás, uh, je to také neprimerané, že, že to ľudia viacej riešia tým, že je váš syn, alebo to riešia kvôli tej musí platforme? Musí s tým žiť, musí s tým žiť mladý muž. Ja neviem, ľudia kvôli čomu mm. riešia mojho syna viac, či mm -hmm. kvôli platforme, ktorá sama o sebe je kontroverzná, alebo je, kvôli no. tomu, že je to môj syn. Ale... Uh, ja, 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 mám radosť z môjho syna, že takú vec vôbec vie naprogramovať, že dal na nový koncept, ktorý nech je kľudne kontroverzný. Ale on, on, urobil o mnoho viac ako napríklad veľa jeho rovesníkov. Alebo aj... Akože on je podľa mňa veľmi šikovný. No, ja, ja si to poznám. myslím tiež o ňom. No. Tak dobre, tak sme sa zhodli. No, A je niečo, na čom naozaj, že z čoho nepolavíte v rámci výchovy? No, že to, toto je to také sú tie, pravidlo? to, sú to to sú tie pravidlá, z čoho nepolavím. Ale myslím skôr také, že Proste tá sobota musí byť povysávaný koberec. Ja, aha, nie, nie. Čiže nič Ale to, je hej. pravidlo, ktoré sa snažím dodržiavať a to uh -huh. je e, obed v nedelu, týka sa to tých menších uh -huh. detí a mojej družky, s ktorou teraz uh -huh. žijem, teda ich mámou. A aby sme v nedelu boli spolu. Je to taký, taký rituál, hej, že tak a varíme spolu. Môj Hugo, 15-ročný, je celkom dobrý kuchar medzičasom, tak my s Hugom varíme, hej, tak z tohto vám že radosť. Super. A tak a to nie že nepolávim, že teraz vyvádzam, keď mi povedia, o čo my dnes nie, nechceme jasne. a ideme hentam. ale, ale o toto to sa snažím, mm -hmm. aby sme mali takýto rituál a vtedy sme spolu, ja, ja som cesty, že veľmi malo doma. Mm -hmm. Bohužiaľ, keď, keď som mal staré deti, teda staršie deti malé, tak som bol veľmi malo doma, lebo som mm -hmm. rozbiehal a viedol firmu a teraz vediem stranu, pričom vediem stranu ma dnes nestojí prakticky žiaden, žiaden čas, ale to ministerstvo, to ministerstvo a hlavne keď máme túto energetickú krízu, tak to je, že No, potreboval by som, že 40 hodín denne. Uh, môžeme sa zahrať na chvíľku na veštcov? No. Koľko <laughs> bude stať benzín budúci rok? Takto o rok. No, no. Alebo povedzme niekedy. To môže byť aj koncom budúceho roku. Hej? Dobre. Dobre, môže. takže takto. Očakáme, že benzín bude lacnejší a nafta bude drahšia. A všetkým, ktorí zvažujú kúpu auta, naozaj odporúčam nekupovať dýzle. Fakt? Áno. No, to ste ja mohli výrok povedať napríklad. <laughs> Keď sme kupovali auto. Nechápem, nikto Mychlo, nevedel, predajte, čo príde. si benzín. Dobre. Lebo, lebo o rok budú aj tie opotrebované dieselové auta. tie pôjdu strašne dole v cene. Mm -hmm. Poviem vám prečo. Vy z jednej... Zastavte ma, ak to bude pridlo. Nie, pôjde. Mňa to zaujíma. Z jedného litra, alebo z desiatich litrov ropy mm -hmm. vyrobíte 4... A, a pol litra benzínu mm -hmm. a 5 litrov nafty. Áno. A, takže máte, máte benzín. A vy to neviete, že povedať si, ale ja zajtra chcem z tej istej ruskej ropy vyrábať 8 litrov benzínu a 2 litre nafty. To nejde. Aha. Čiže to, to je... Tento, to je technologicky mm -hmm. daný pomer. Lenže spotreba v Európe je, že nafty sa spotrebuje... 75% a benzín mm -hmm. len 25%. My máme trikrát väčšiu spotrebu nafty ako benzínu. Ale vyrába, a tým pádom dnes už vyrábame viac benzínu, ako, ako spotrebujeme a preto benzín vyvážame napríklad do Ameriky. Európa mm -hmm. vyváža benzín. A menej nafty, ako, ako potrebujeme a preto naftu dovážame. My z Ruska nedovážame len ruskú ropu, mm -hmm. ale my z Ruska a Bieloruska dovážame aj už hotovú naftu. Uh -huh. A nie je málo. 30 miliard litrov ročne do Európy sa dovezie. A to embargo, čo teraz sme no. schválili, to, to šieste kolo, Hej. čo Európska únia schválila, tak sa nestiahuje len na tú ruskú ropu, uh -huh. stiahuje sa aj na ruskú e, naftu. Teraz Čiže to je vlastne ako keby, keby, keď sa povie ropa, tak stále sa bavíme aj o nafte. Lebo je to Nie, keď sa povie ropa, toho, tak to je, ten, to je to, čo sa vyťaží zo zeme a z toho vyrábate v takej destilačnej kole. No, najprv sú nejaké, nejaké plyny, potom sú veľmi ľahké, uh, ľahké tieto zlúčenie, potom ide ten benzín, mm -hmm. potom ide letecký benzín, potom ide ropa. Mm -hmm. Prepašte, potom ide nafta. Mm -hmm. Počkajte, prepočítam vám dobre. Idete? A potom, a potom idú tie, tie ťažký vykurovací olej a potom áno. ide bitumen a úplne na konci je asfalt. To, to, toto máte výsledok z tej destilačnej kolóny, v slovnavte sú dve také veľké uh -huh. a neviete si ten pomer len tak povedať a ja to, viete to trochu ovplyvniť, ale nie úplne. Jasné. No a teraz sa prestane dovážať nielen rúská ropa do Európy, ale prestane sa dovážať aj nafta uh -huh. a tej bude nedostatok zrazu, lebo uh -huh. z, vlastne z Ameriky ano. naftu nekúpite. Jasné. No. Takže, takže toto je výsledný stav, preto ja očakávam, že dízle budú nafta, že pôjde mm -hmm. v cene hore budúci rok a benzín bude klesať a bude tam čoraz väčší čoraz väčší rozdiel mm -hmm. a ja som si napríklad Slovensko zdi... bude mať tu trochu výhodu, lebo my vieme dovážať tú, tú, tú rúskú ropu naďalej a vieme mm -hmm. ju tu spracovávať čiže Slovensko môže byť taký ostrovček, e, taká čerpačka východnej Európy nádeje. Áno, a, a hlavne čerpacia stanica východnej Európy, že som budú chodiť a... všetci tankovať Dobre. To môže byť od februára budúceho roku, lebo vtedy e, končí prechodné obdobie a embargo platí. Áno. No. Dobre. Teraz vráťme sa o nejaký čas dozadu. Je február, ráno ste sa zobudili a zistili si, že Rusko napadlo Ukrajinu. Ve vedelo sa to predtým? Nevedelo, že nevedelo, nevedelo. sa to. Hej? Že ja nebolo to také, že sa šuškalo. Bolo dva dny predtým, 22. februára, bola bezpečnostná rada kde tam, tam teda sú z armády ľudia, Áno. ale aj z tajných služieb a takto. Máme tri tajné teda vlastne už len dve tajné služby. A, a z, z Najvyššieho bezpečnostného úradu. Všetci tí borci, ktorí teda by to mali vedieť, tam sú, bola prezentácia, vysvetlovali, ako ten Putin nahromaždil vojska okolo, mm -hmm. okolo tej východnej časti Ukrajiny, aj v Bielorusku ešte. A že 150 tisícovú, to je vlastne armáda 150 Áno. tisíc ľudí, 150 tisícovú armádu dal do Plnej, bohove, plnej bojovej pohotovosti mm -hmm. a že lámu si hlavu nad tým, že čo s tým chce urobiť, že nečakajú, že, že teraz napadne Ukrajinu ako celok, ale že len tam na východe mm -hmm. a tak a na druhý deň Bumbác je, dva dne neskôr Bumbác v Kieve. Teda najprv to bol iba východ ano, a potom 24. februára východ, ale potom 26. už na, napadol Kiev, ano. No ja som bola vtedy v Atenách zrovna, keď sa toto stalo a volal mi môj manžel a hovorí, že ty vieš, čo sa stalo? Ja že ne, čo, čo, čo mne, s deťmi, dobre. A toto mi povedal a mňa vtedy norme napadlo, že wow, že akože, jak môže jeden človek reálne, ja viem, že on má politickú silu, takú silu, hentekú silu, onakú silu, je to ok, ale jak môže jeden človek toto dosiahnuť? Lebo, poviem vám prečo, lebo psychológii sa zistilo, no. že kolektívne rozhodnutia sú, sú v priemere horšie ako individuálne rozhodnutia. A preto hmm. aj tie štáty, oni majú, prakticky každý štát má na konci tej, tej mocenskej pyramídy je prakticky vždy jeden človek. Vo Francúzsku máte Macrona, ktorý ano. je prezident, ktorý rozhoduje o, o, o výmene členov vlády. A to isté, tento systém veľmi podobný majú v Rusku. Lebo nakoniec hmm. sa zistilo, že, že asi, alebo je to možno, že taký, že prirodzená selekcia za tie, za tie stovky rokov. Čo je dôležité, je, aby boli, aby boli také tie zabezpečovacie mechanizmy, aby bol hey. vytvorený systém váh. A, a, a teda, prepáčte, systém protiváh a systém kontrol mm -hmm. a toto v Rusku, Rusku zlyhalo. Preto je možné, že Ať... jeden človek... Je, je, lebo ja mám pocit, že toto Rusko ide stále, akože super, že sme sa od vás dostali až do Ruska, ale zaujímame to, a že to Rusko stále má takú tú nadmocnosť toho boja, alebo že to má v svojich kénov, že že oni viacero veci riešia radšej bojom, ako Nejakým Toto si o, tomto, o tomto si netrúfam. Filozofovať, Ostaňme pri tom, že v Rusku nie, že zlyhal, ale skôr nemajú dost, vytvorený dostatočne silný systém brzd a protiváh. Uh -huh. a, a preto môže jeden človek... To isté je v Nemecku. V Nemecku uh -huh. mali pred, pred 100 rokmi pomaly, mali vytvorený systém brzd a protiváh, uh -huh. ale Hitler sa dostal demokratickým spôsobom k moci. Uh -huh. Ale potom začal ten systém brzd a protiváh ničiť alebo mm -hmm. uh, vypínať. Jasné. Napríklad, keď si nechal schváliť tie splnomocňujúce zákony. Áno. Z Zrazu mm -hmm. toho spravilo diktátorom, ale tomu mu schválil parlament. Normálne, volení poslanci, ktorí sa mali zobudiť. Ne, oni mu to schválili, jasné, a ty to všetko vieš, mm -hmm. ty si múdry, tak nech sa páči, konaj. To je ten no. dar reči, hej? Aj, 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 rozhodne, áno, ale on tak vtedy mal aj výsledky a, mm. a nadchýňal tých Nemcov, lebo Nemci boli úplne, že že v, jak sa to povie slušne, že v Riťkalovciach, hej? Mm -hmm. No ale... Spredalo, spredalo to, je, to je slušnejšie ako v Riťkalovciach? Mm, je to to isté. Dobre. <laughs> ale chcel som aj ja niečo povedať. Okej, okay, ja podarilo. No, no <laughs> dobre. dobre, každopádne, každopádne teda 6 miliónov nezamestnaných, to mm. boli následky tej svetovej hospodárskej krízy z 29. roku. Áno. Obrovská inflácia a on došiel... A ja teda, ja som vzdialený ekonóm a ja keď som si tam čítal z tej doby, ja nechápal, že ak sa mu to vôbec mohlo podariť. No že ako, ako mu to mohlo fungovať. No ale nakoniec, počet nezamestnaných, že nula tam do, do niekoľko rokov. Dobre, lenže on tých ľudí zamestnal aj do tých svojich vojsk a armád, nie? To nie, do, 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 do nemeckej armády, Reichswehr sa to volalo vtedy tak tam on tých nezamestnaných tam nebral, čo by tam robili, tam mal normálne riadne vojsko. Hej. Ale dávali im lopaty a kopali a stavali diálnice napríklad. Hmm. To by sme mohli aj u nás ináč postaviť nejaké diálnice, to som si len pardon. <coughs> Dobre, vrátim sa ku vám. Vy ste známi tým, že teda rád varíte a rád skúšate nové jedla. Čo je vaše najobľúbenejšie jedlo? Úplne, že to by ste zjedli hoci kedy. Aj to sa mení v čase. Áno. Aktuálne je to je to sviečková, mm -hmm. e, bravčová alebo telacia hovedzia, mm -hmm. rozrezaná mm -hmm. po dlžke, naplnená mm -hmm. takou zmesou fík a gorgonzoli. Mm -hmm. Toto celé zapečené a k tomu ňoky. K tomu ja robím, ja robím božské ňoky. Yeah. No. Mm -hmm. a, a tie ňoky s nejakým napríklad pestom. Hej, alebo, mm -hmm. to je taká zvláštna kombinácia. Alebo s gorgonzolovou omáčkou, lebo už tu gorgonzolu máme aj v tom mese. Mm -hmm. Tak tam trošku mascarpone, keď pridáte, to zjemnite. No a aj pečíte koláče? Pe málo, nie. ja, ja viem upiesť jeden koláč. Aky? Ale dobrý, čokoládový. Mm -hmm. Bez múky, bez múky. Čiže čokoládu roztopíte. Ale no prosím vás, pekne. <laughs> nie, robím si srandu. No, úplnú teraz, no, sa to dotýka. <laughs> nie, nie, nie. nie, tak aj pomelé oriešky, aj riadne vyšľahám žltka. Hej, Vedeli ste, na... že zatiaľ čo bielka sa dajú prešľahať, žltka sa nedajú prešľahať? Čiže môžete ich akože hoci kolko... Ráno zapnete a keď sa vrátite z pohovky, tak ešte stále sú použiteľné. mm -hmm. Žltka. Nie je bielka, tie, tie budú zničené. Dobre. hovoria zo smotane, tá je za dve minúty vybavená. No, to aj. sa mi stalo zrovna minulý týždeň, takže no, tak vieteľ, nevadí. Ale ako ste našli vlastne v sebe to, že vás baví to varenie? Alebo ako vás vôbec napadlo, že idem teraz do kuchyne a idem skúšať niečo Bolo to nové? po rozvode. Bolo to po rozvode v 2001 a ja som chodil veľmi často do reštaurácií, mm -hmm. ale to, vás, to, to som nikdy nezažil. Ale vtedy áno, že normálne som sa presytil reštauračnej mm -hmm. stravy, ale tak, tak veľmi všeobecne, lebo však reštaurácií aj vtedy bolo veľa, obmienial som ich, ale, ale jednoducho som sa presytil reštauračnej stravy. Tak som si začal teda uh, variť ako taký starý mládenec. Mm -hmm. Uh, tak a neboli ste nejakí starí. Mal som 34, mal som 33, 34 no, tak rokov. To nie ste starí. No tak dnes si to myslím aj ja, aj, lebo mám 54 rokov. <laughs> čo čo by som ja dal za to mať 34 rokov a začať nový život? Áno. No, áno, viete? áno, to sa dá. No dobre, ale došli ste k tomu a... Klasicky si viete uvariť, že špagety alebo nejaké kuracie meso, alebo niečo. Ale že jak vás nápadlo vymýšľať o také No klíče? počkajte, vrátim sa k tým špagetám. To samozrejme myslím, ja kupenské špagety do vody no, dávať. Nie nie, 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 nie. Musíte si obstarať múku, ktorá sa volá semolina z tvedej pšenice. Uh -huh. Tu zmiešate s vajíčkami uh -huh. v pomere... 205 múky oproti váhe vajíčka alebo z váhy vajíčok. A zase sme pri matematike. No, áno, jasné, to pekne hodíte do exolenskej tabulky a vtedy máte, viete čo? Vtedy máte vždy rovnaký a výborný výsledok. To je to dôležité. Fak? No jasné, kuchár vám povie 100 gramov múky na jedno vajce. No a čo keď to vajce váži 48 a nie 55 gramov? Čo s tým spravíte? Ja vám poviem, 205% z váhy vajíčka dajte múku, 5% z váhy vajíčka dajte sol, 7% olivový olej. To zmiešajte, vyvalkajte, nárešte cestoviny a, na, a, okamžite na 90 sekúnd do vriacej vody. Takto sa to robia. To sú cestoviny, že sa za ušami oblizujete. A k tomu wow. potrebujete pesto. Mm -hmm. Piniové oriešky, musíte ich, ne, musíte ich opražiť na panvici trošku, mm -hmm. kľudne aj trochu viac môže byť aj jemne na horkle mm -hmm. bazálku čerstvú potrebujete, olivový olej parmezán, všetko tak jednak k jednej a, a sol korenie a finta je polku odšteveného citrónu toto zmiešate pomaly to miešate, chcete mm -hmm. to štrukturované a potom to rovno do tých čerstvo uvarených rovno, rovno do miešané, rovno do čerstvo uvarených som hladná no. a <laughs> <laughs> Viete, že ja to tu vydržím ešte, lebo ešte ja som toto som robil včera, hej. viete, takže Aha. ja som ok, ja som spomenul, čo <laughs> som robil včera. Ale znie to super. Ale vy o tom úplne hovoríte s takým zápalom, že nechceli by ste odísť z politike mať reštauráciu? Viete čo, takto reštauráciu určite nie, čašníci vám nebudú do roboty chodiť, kuchári vám budú no, to olivy je pravda, kradnúť. No. Ne, ja som napísal dve knižky, ja, ja som sa, akože ja sa viem dosť vyblazniť pri tom varení. Ale nechceli, a dobre, píšem a, tretiu, píšem tretiu. A nechceli by ste robiť také, že Večera u Sulíka, že predáte 20 lístkov a navaríte nejakým svojim známym. Ach, prosím vás pekne. Moji známy, ty by mi tak platili za to, že keď im teraz varím zadarmo. Mimochodom, <hýk> Čírov náhodou mám tie knižky so sebou. No, bežne s nimi nechodím, ale teraz... To náhodou, dajte. Toto je prvá, ktorú som vydal. A tam je... Povedzte som... mi, ktorý je najlepší recept z tejto prvej knižky. Uh, to budú tie ňoky. To sú tie Tie, tie ňoky sú tam, áno. Dobre. Počkajte, ale viete, čo tu ich mám tiež. Tak tie ňoky sú tak dobré, že sú vôbec Aha, dobre, okej. Okay. Tuto knižku som písal s Pavlom Pospišilom. Áno. To je taký celkom známy Michelinový kuchár. Áno. V Nemecku má reštauráciu, ktorá 13 krát po sebe dostala Michelinovú hviezdu. Fúha. A teraz už má takúže, takúže lepší priemer, lebo uh -huh. to je dosť náročné držať tú úroveň a nakoniec všamu, už má 70 rokov. No a tu uh -huh. mám, tu mám v tejto druhej knižke je Marcel Ihnáčak ktorý robil ano, pre lidu ano, tú tú, tú ano. takú Hej. veľkú reklamnú kampaň, Super. tak s ním som varil tú druhú knižku. Dobre, čiže môžem ja túto knižku potom dať uh, niekomu z našich sledovateľov, ktorý dá pekný koment? A budem veľmi rád, áno. Dobre. Dajte trom, ja vám ešte pošlem, dajte trom, ak, teda. Dobre. ak vám nenaruším koncept trom. nejak. Príliš. Nie, vôbec mi nenarušíte. A ešte ma napadla jedna taká otázka, keď ste zakladali stranu vymyslieť názov strany podľa mňa není vôbec také jednoduché. Boli aj nejaké iné návrho ako SAS? Jasné, boli, kopec. A ktorý bol taký, že ste sa rozhodovali medzi SAS a... To si a... viete, že tak to, to si nepamätám, lebo ja som, ja som to od začiatku vnímal, že tu by mohlo byť, že Sloboda a Solidarita mm -hmm. a potom chodili tí moji kolegovia furt s inými, lebo im sa to nepáčilo, tak chodili furt s nejakými inými návrhmi Áno. A, a my sme strašne dlho okolo toho diskutovali a výsledok bože, že nakoniec sme tam dali SAS, yes yes, lebo nič nebolo významne lepšie, jasne. tak povedali, dobre, nech ma predseda radosť. Aha, tak no, tak... urobili vám radosť. A jasné, že ja požiť, dobrý názor. Ale Aj, aj tá akže... zelená je pekná farba. Áno, áno, je to, je to uh, tak dobre, nebudem... Ja, keď hovoríme no. o hraškovo zelené, počujete, takú hrašku no. hraškovú polievku, to je asi najlepší recept v tej prvej knižke. Tak dajte, čo do nej ide. Hrašok. Aha. No nešakali ste, že? Okay. to je takto. Oprežite cibulku. No. Zalejete zeleninový vývarom, čerstvý zeleninový vývar, jasne, ktorý nie ste je si zvonu, práve... Hej. No jasné, a vôbec nie vodu, hej. Mm. Takže zalejete tým vývarom. Dobre. Dáte tam mrazený hrášok, nie čerstvý. Prečo? No, preto, lebo je s tým strašná piplačka, kým to vylúpete. Aha. A nie je to o nič lepšie. Nespoznáte to. Dobre. Dokonca, viete čo, ja si myslím, Vlastne nie je takto inak. Mrazený hrášok je lepší do polievky ako čerstvý, lebo je, lebo je čerstvejší. Alebo ah, on je hneď zamrazený, vlastne, ak sa Medzi, medzi zberom uh -huh. a zamrazením prejdú 4 hodiny. Ja som si bol tú fabriku obzrieť, je to v, Iba 4 hodiny? Je to v obci Vinica. majú také dva obrovské kombajny, špeciálne na hrášok, uh -huh. majú tam hráškové polia, tie kombajny sa vyberú zbierať a odkedy vyštartujú na to pole, tak do 4 hodín ten hrášok už je mrazený a už sa ako mrazený ide baliť. To je, úžasné, to je úžasné, ak to ide strašne rýchlo. Vieš to, keď máte čerstvý hrášok 2 dní v chladničke, tak stratil možno mm -hmm. 70% vitamínov. A už je, aj není taký akože úplne chutný, ako keď ho otrhnem no. a dám si ho hneď Čiže zoberete mrazený hrášok, Dobre. dáte to do toho a potom celé to prelejete do mixéru a mixujete, čo vládzete. Áno. A ja mám taký strašne silný mixer, ano. ktorý má 50 tisíc otáčok čiže to má ale ten motor je silný ne Ale prosím vás pekne normálne A to, to blender pre... potrebujete potrebujete riadny výkon lebo vy mm -hmm. musíte rozbiť tie častičky na, na 10, a nezostane 20 tam taký ten obal, obalček? V, čom tu v podstate... No musíte ho vybrať z toho sačku, ten hra. Či? <laughs> to, no. to bol vtip, ale... Dobre, to bol za ten koláč, hej? <laughs> Áno, vlastne no si kryté. <laughs> Dobre, nie, no. nie, nie to, sa, to sa komplet všetko rozdrti na 10-20 mikronov. Fak? To sú tak malé, to viete, aký je to rozdiel medzi dobré a zle pomixovanou polievkou, ako keď si dáte na jazyk štálový no, kryštálový cukor, alebo práškový. Aha. Ta, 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 tam to, že tie častičky sú také maličké, mm -hmm. tá plocha povrchová je ďaleko väčšia tým pádom. A to je to, je to že tie chute vnímať o mnoho intenzívnejšie. No, no začínam akože mať pocit, že nie som úplne dobrá kuchárka. Ale nie, tak som nechcel teraz. No, no trošku si dnev. mi depresiu urobili, ale tak. to nevadí. Maj majú vaši známi, že vás zavolajú na obed alebo na večeru, že niekedy taký pocit, že... Alebo takto, poviete im, keď urobia niečo <coughs> tak, že by to mohli urobiť lepšie? No ja som v tomto mrcha, no mm. to zo mňa to, dá, ja to vyleze, ano. Aha, ano, a ano. berú to v pohode? Berú takto, moji známy ma už poznajú, ano. človek už v 50 ke málo nových známych získava, to, to v 20-30 rokoch. A potom už máte vlastne stále tých istých dokola. Jasná. A ty, tak ty, ja poznám ich, poznám ich muchy, oni poznajú mňa s mojimi muchami. A to je poprvé. Po druhé, k mojim známym, medzičasom že aj k dobrým kamarátom patrí Marcel Ignačák napríklad. Uh, patrí tam Tono Matulčík, ktorý prevádzkoval taký veľmi známy bar v Bratislave, ten sa volal Malekon. Áno, áno, to bol kubenský. Áno, áno, áno a tak tam aj veľmi dobre varili. Ja Takže to, to sú, to sú takí kuchári, to sú kuchári na pohľadanie. Jasne. Čiže, čiže im ťažko poviem, a, a, keď im aj poviem, tak to berú, že, že OK, že dík za upozornenie. Mm -hmm. ja, tak, a, oni že teda, vedia to prijať. A mne to vrátia, nebojte, mm -hmm. trojnásobne. To. Musím si predstaviť. No. <laughs> uh, dobre. Uh, Skončí sa politické obdobie, raz, nehovorím, že teraz, teda dúfam, že teraz nie, prosím. Ne ďakujem, ďakujem, ja som tam vypočul kompliment. Nie, vôbec. ja som veľmi apolitická, takže nie. Ale, dobre, zostane, uh, zostanete teda, že bez politiky, raz. Ako si predstavujete starobu? No, A šarmantne, šarmantne. Mm -hmm. Ráno vstanem. Mm -hmm. Na Slovensku? No, keď bude veľká zima, tak možno vstanem v Austrálii, mm -hmm, ale dobre. väčšinu mesiacov stanem na Slovensku. Mm -hmm. A otvorím oči a budem mm -hmm. tak rozmýšľať, že čo pekného dnes vymyslím. Niečo uveríte? Áno, a, a možno, že aj nevstanem. Aha, že sa vám nebude chcieť? No, no. Možno, mm -hmm, možno si mm -hmm. niečo uvarím, možno sa niekam vyberiem. Mám štyri deti, mm -hmm. možno, ich začne, mať možno ich začnem otravovať, mm -hmm. hej, že no, detičky, že tak, venujte sa mi teraz, áno. hej. Áno, táto <laughs> potrebuje ísť doktorový, hej. Áno, vnúčata by som uvítal, mm -hmm. vnúčata by som uvítal, ale... Ešte nemáte? Ale, no, ešte, bohužiaľ nie. Mm -hmm. Tak bohužiaľ to príde. Nie, a... áno, <laughs> tak teda možno. dúfam, že to príde. No. A áno, a tak dúfame, že pôjde to o tej najstaršej, hej. A tak aj syn by sa už mohol pochlapiť, veď konec koncov... Tak počkajte, ja keď som čakal Sašku, teda moja manželka čakala, ano. ale ja som čakal s ňou, tak ano. ja som mal 24 rokov. No ja som rodila 22. No vidíte. No. Ale tak ja som... Není úplne normálna, zase si povedzme. A ste. Úplne. Každopádne ten vek nie je nejaký, že ano. úplne, že nezletila. No, každopádne ja som mal... Ja som... Moja manželka otehotnila niekedy, prosím, pekne august 93 a vtedy som mal 25 rokov, takto som. 25 no. a pol roka. A môj syn už má 26 a pol roka. Mm -hmm. tak... Ale je iná doba. Áno. A však dobre, však nehovorím, že sa zručil svet, ale už je čas na to, že sa môže pochlapiť. Uh... Hej, ale nebudem už radšej nič hovoriť, lebo ma potom mi povie, že čo si ma do toho ďala. Aha, uh, a ja by sa smi poznačili. Uh, dobre, a keď už sme ešte pri detoch, ja mám ešte takú poslednú otázku, že myslíte si, že dôvod aj toho, že máme teda menej detí a menšiu pôrodnosť, je aj ako keby tá finančná situácia, v ktorej sme, alebo je to tá možnosť cestovať, študovať a mať ten väčší rozsah? No, máme oproti čomu menšiu pôrodnosť? Oproti 10 rokov dozadu nemáme. To bolo takto. My sme mali vysokú pôrodnosť v 70. a 80. rokoch. Áno. Takzvané husakové deti. A, potom, a to bolo kvôli, kvôli napríklad masívnej štátnej výstavbe bytov, bytov škôlok, kvôli staromladeneckej daní a tak ďalej. Ako to bolo, štát veľa vecí robil, mm -hmm. aby, aby jednoducho ľudia mali deti. Napríklad bolo veľmi obťažné ísť na, na potrat a tak ďalej. ide bolo antikoncepcia. V dobe stále niekto rieši, čo by príde zvláštne. Ale počet potratov klesá každopádne dnes. Hej. No, takže tu bolo veľa, veľa faktorov, ktoré tu porodnosť vyhnali vysoko a bola veľmi vysoko. V 79. roku sa narodilo historicky najviac Slovákov a Sloveniek, 98 tisíc na Slovensku. Dosť. No a potom v 89., ak prišla revolúcia, sa ten, ten, ten štátny masívny e, deti pôrodný program zosypal uh -huh. a aj Lebo spoločnosť mohli bola obnovená, omno... áno, ešte mohli cestovať zrazu a tak ďalej mohli podnikať. Uh -huh. A zrazu tam bol za 3-4 roky obrovský pád uh -huh. z 90 tisíc na povedzme 50. Uh -huh. Ale posledných 28-30 rokov sa drží tých 50, to tak kolíše. Viete mi teraz tá mm -hmm. porodnosť, ona môže že dokonca trošku stúpa teraz. Aha, čiže čiže že... to, tá, je tam jeden veľký skok, ale posledných 30 rokov sa rodí deti plus minus rovnako, to je od 50 do 60 tisíc ročne. No tak to nie je za tak málo na to, že my máme 5 miliónov obyvateľov. No, a, to je tak, že ne, počet obyvateľov neklesá len preto, lebo zároveň žijú dlhšie, mm -hmm. predlžuje sa životnosť, priemerná dĺžka života, ako mohlo by to byť trochu viac. Mohlo by to byť. Tam máte taký, to sa volá fertility rate a ten by mal byť 2. Mm -hmm. A my sme 1,3-4. Čiže mm -hmm. akože mohlo by to byť viac, ale nie je to dráma. Sú krajiny, kde majú pod 1 a to je dráma. A to je, je napríklad jaká krajina? Také krajiny, ktoré naozaj vymierajú, je... je... Bolo by Nemecko, mm -hmm. keby nemali tú, tú masívnu, mm -hmm. masívnu migráciu, imigráciu. Potom e, mne sa zdá, že... Viete, čo, takto ja teraz nechcem striať jasne, od pásu krajiny, náhodou... aby som nejakú hlúposť nepovedal. Áno, ale a bude mi ešte dnes obede volať veľvysledne z tej krajiny, že pán Suli, prosím, znehovorte to. No jasne, chápem. Dobre, nebudem. A dám teraz už úplne, úplne poslednú otázku predtým, ako skončíme. Tak... E... Ako to funguje, keď rozmýšľam, ako to položiť. No. V rámci pléna alebo v rámci debát, ktoré sú a ide to niekedy do vyvrtky, hej. Niekedy sú proste aj hádky, aj toto všetko. Áno. Ja si to neviem predstaviť, že vy sa vlastne akože, nie vy ako konkrétne, ale že po poslanci sa pohádajú, urobia tam všelijaké akože veci a potom vlastne sa so stretnete v bufete, že ahoj, ahoj, alebo a ako to vlastne funguje? My sa hlavne v bufete nestretneme. To je, to je, ilu, to je ilúzia, bo to je, to, je zlá predstava, tak toto nefunguje. Hlavne v bufete už nie je alkohol. Už do, do je tak, tak potom akože Včera, potom... ja som teda, bol som odvolávaný, som hovoril, tak som bol v parlamente. A, a to je tak, že najprv hovorí navrhovateľ, potom Áno. premiér a, a kto potom... kto vás navrhol tento no, Fico. prvý? No Aj prvýkrát. Prvý. Navrhol aj prvýkrát. ma odvolať, potom hovoril premiér, že ne, tohto mm -hmm. si nepustím. Potom som ja hovoril, že teda čo sme všetko urobili, mm -hmm. aby sme riešili tú situáciu s tými energiami. A potom ide rozpráva, potom sa hlásia poslanci. Áno. A po mne nie, nastúpil poslanec Blaha. A toto <laughs> si že to, toto ja si neurobím, že v záujme zachovania tejto tej, hygienického, ty tej, tej psychohygieny, psychohygieny áno, a toho rozumiem. duševného zdravia, ja idem do bufetu. Tak ale jemu zobrali teraz Facebook, viete, on to potrebuje áno. niekam, akože... Tam sa myslím si, že ventiloval to vydatne. Dosť sa Každopádne, som si povedal, ja idem do bufetu, to nebudem počúvať. Áno a v bufete beží ale monitor, tam vidíte, lenže, je na ticho. Je, je, na ticho, aby, sa ľudia mohli baviť. Áno, aby to tak občas hlavým očkom iba zazrel, jak sa tomu strašne dynamicky on rozčuloval. A nepočul to taká pantomíma. No, ale teraz čo chcem povedať. V tom bufete hovorím, prosím si, nealko pivo. Že nemáme čo však alkoholické nápoje sú zakázané. Nebo sa zakázalo aj pivo, lebo to vyzeralo ako ako alkoholický nápoj. Čiže až takto? Ani pivo som ne, nealkoholické pivo som nedostal v parlamentnom bufete. Čiže my sa v bufete Čiže po takej dobrej hádke určite uh -huh. nestretneme. A napríklad ani nebavíme. Ja sa, ja sa s Robertom, ja som v politike 12 rokov, uh -huh. s Robertom Ficom sa poznám teda tých 12 uh -huh. rokov. Ja som sa s ním rozprával možno 3 krát osobne a trikrát telefonicky. Mm -hmm. To je všetko. To tak nefunguje, že my potom ideme všetci spoločne do baru kávu, a tam veľkí kamoš. Nie? Mm -hmm. nie. Čiže Áno, je to reálne naozaj. Je, tak, je niekoľko takých poslancov, s ktorými, alebo politikov, s ktorými si týkám a mm -hmm. v televízii si vykáme. Áno, to, je, to, je, to tak je. Mm -hmm. to, to tak nejak aj v tej televízii sa viac vyká a napríklad s Belom Bugárom to tak bolo, že my mm -hmm. sme si vždy vykali v telke, až to bolo zvláštne, lebo mm -hmm. inak sme si normálne týkali. Jasné. Ale nie, to, to, to je chybná predstava. OK, tak to som rada, lebo ja som mala niekedy pocit, že áno, a teraz sa tu pohádali a teraz si tu idú... Na ja super. sa aj malo hádam. Za tých 12 rokov sa so to človek tak naučí, viete, už, tak už si nepripúšťa. Tak sú tam rôzni experti, ale si ich gliví, na, naučite sa, Áno, ale naučíte sa ich nevšímať si. Áno, ale určitého jedného človeka nejde nie úplne si nevšímať. Ide. Takého emočnejšieho. To práve, že to je môj najlepší školiteľ v politike, lebo ja som sa vďaka nemu naučil, ja som, ja som objavil kľud. Ja som objavil, vypestoval som si pevné nervy a mm. jednoducho už teraz, a však nech si rozpráva si poviem. Akože áno, súhlasím. A nereagujem len, na to. Len vy ste v tej politike už 12 rokov, ale ten človek, ako keby ten volič, keď zapne naozaj večer tie správy a tie médiá robia, čo robia, však sám to viete, že proste vystrihujú iba tie veci, ktoré nie sú vždycky, tak, ako podľa mňa sú povedané, mm. tak si ano. sedím tam a hovorím si, že Páne Bože, prečo? Napriek tomu, ja si myslím, že už to je tak všeobecne celkom vidieť, alebo trochu vidieť, a mohlo by to byť určite viac, že ja teda ako neopetujem tie, tie osobné útoky. Ano, ano, Snažím akože... sa o to. No, to už je dosť, dosť veľa, že to takto dokážem. Ja som tu nás akože celkom spokojný. Tak to som veľmi rada. Ja som veľmi rada, že ste došli, lebo uh, teda ja som vás nepoznala, iba vaše názory a som veľmi rada, že som vás mohla takto spoznať, lebo Myslím, že je to dobré. Je to dobrým smerom. No, ďakujem pekne. Dobre ďakujem. Tak a, to, to, a toto už ale bol kompliment. Oh. Hej, to už neodtajíte ah, teraz. Áno, bol to kompliment. Ďakujem. Ja som veľmi uh, liberálny typ človeka a mám naozaj rada ľudí, ktorí majú otvorenú mysel, takže to sa mi na vás veľmi páči, takže dúfam, že uh, vás neodvolajú. Dúfam, že sa vám bude dariť. A dúfam, že teda uh, ste si tento podcast aspoň trošku užili aj mimo úplnej politiky. Ktorá... A bolo to veľmi príjemné, ďakujem pekne za pozvanie ďakujem. a kedy to bude vysielané? Vypovieť? No to ja pošlem vašej pani asistentke a ona vám to oznámi. Mm -hmm. Ale pekne. asi niekedy tak za dva týždne. Prečo? No lebo moji kameramani nemajú čas strihať. Ja že za dva dní poviete, alebo... ale v konzulok... akože ja ak by som to chcela za dva dní, ale tak som... To... No, tak viete, ako to je. Nebudem no. sa do toho montovať. Ale, nie, ale budem to dávať čím skôr von, určite. Ďakujem ešte raz, že ste prišli. Ďakujem za darčeky. A dodám teda ešte A tie ďalšie. A dodáte ešte podleky. jednu knižku? Nie, dodám vám z každej ešte dve. Z aby ešte ste dve. mali z každej Super. tri. Aha, dobre, perfektné. Tak to sa budem tešiť. A tu tretiu čo napíšete, tak tu by ste mohli dať aj do elektronickej formy. Tu tretiu knižku. Áno, to spravím. Dobre, tak aby sme mohli tie ňoky aj my robiť, čo musíme cez počítač. Dobre. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia. Dovidenia. Ďakujeme, že ste si vypočuli tento podcast. Ak sa vám páčil, odoberajte nás na sociálnych sieťach a YouTube a nezabudnite si vypočuť ďalší diel.